V porovnaní s Angličanmi Slováci jednoducho nie sú národ ostrých sériových aut. Existuje ale jedno, ktoré sa na cestách objavuje akosi častejšie. Na prvý pohľad ho ale prezrádzajú len malé detaily. Rozdiel pocítite, až keď ho prebudíte k životu. Áno, je to nová Octavia RS kombi. Prakticky jediný globálne populárny hot hatch na našich cestách. Teda v našom prípade skôr hot kombi. Principiálne ide o Golf GTI 7. generácie prezlečený ako Octavia. A to určite nie je zlý nápad. O čom je ale Octavia RS? Nie som príliš fanúšikom Octavy. Nemá to nič spoločné absolútne so samotným autom a jeho technikou či kvalitou, spoľahlivosťou a tak ďalej, ale so zákazníckou základňou. A nehovorte mi, že nepoznáte aj vy niekoho, ktorého Octavia diesel žere 3 litre, kámo, do 3 litrov to žere to ver a ide to proste 260 to ide, 260 to dá. Na druhej strane toto je RS-ová Octavia, trošku iné kafíčko. Hlavne to spoznáte vďaka tomu, že pri dupnutí na plyn sa za vami nevytvorí oblak čierneho dymu. Octavia je dobré auto. To je bez pochyb. Zábavné. Keby som mal Octaviu na trhu s autami zaradiť, respektíve prirovnať nejakej farbe, o farebnom spektre, tak by to bola bohužiaľ sivá. Rovnako ako Golf. Je to výborné auto, ale nejakým extrémnym spôsobom nevytrča z radu. Ani interiér nepôsobí príliš akčne, už len farebným prevedením. Predné sedadlá sú ale fantasticky pohodlné a dvojmetrový človek sa pokojne posadí sám za seba. Praktickosť dostala prednosť pred emóciami. Ale o to ide. Presne táto kombi RS Octavia mi príde ako špionážne lietadlo s nákladným priestorom. Jedna vec, čo nechápem, ako mohli spraviť auto s takýmito vonkajšími rozmermi a hlavne ešte kombi, ktoré je na pocit takto ľahké. Dokonca podľa oficiálnych informácií je táto Octavia ľahšia ako jednotková Octavia, napriek tomu, že je to v histórii najdlhšia Octavia a najväčšia. Ale to sa mi ľúbi, tak to má vyzerať. Je to fakt veľmi príjemné, také živé na to, aké je to auto dlhé, veľké. Čo až sa mi nechce veriť, keď sa na to auto zvonka pozriem, že to je na pocit takéto spoza volantu. Poď. A o tomto auto je, aby ste si jednoducho užívali jazdu za volantom. Ideš ho, holuby. Je to veľmi dobré. A týchto okolo 220 koní, to je taký ideál. Keby toto auto malo ešte približne 50 koní navyše, tak by už mohlo mať problém s trakciou. A to nie je problém Octavie, ale celkovo aut s predným náhonom. Už vďaka tým novým sofistikovaným diferenciálom je možné dať stále viac a viac koní na predné kolesa, ale je to stále boj. Pretože človek, keď nemá po ruke kvalitnú cestu a pokúša sa s tým nejako prudko akcelerovať, hlavne z pokoja, tak to auto je úplne zúrivé. On chce ísť tade. Ale trošku je tam predsa len to turbo neskorenie, keď človek chce začať okamžite akcelerovať. Ale zažil som už aj menšie, ale zažil som už aj väčšie u týchto turbo benzínov, takže je to také OK. Diera! To bolo v pohode. Úprimne vám poviem, neviem kde som, ale tá cesta nie je príliš dobrá. A zatiaľ to znáša v pohode, akože cítim, že to prúži a že to je relatívne tvrdé, ale to auto je v pohode. Čo sa týka zvukovej kulisy, tak tu si príliš neužijete, pretože
ten motor je veľmi tichý. Ja prakticky registrujem len, že sa zvyšuje rýchlosť podľa toho, že sa mi zvyšuje aerodynamický odpor. Ale ten motor je tak tichý, že on vôbec nevreska, to je jedno aké otáčky. 4500 otáčok. A ja ten motor počujem, že už vreští, ale nie je hlasný. Plyn na podlahu. Tie deti, ktoré budú mať toto ako rodinné auto, mám pocit, že budú jazdiť dosť rýchlo. Alebo budú mať traumu na celý život. Ja mám to šťastie teraz, že konečne šoferujem Octaviu s manuálnou prevodovkou, zatiaľ som vždy požičaný na automaty. No v dobe, keď manuálne prevodovky mám pocit, že začínajú miznúť, pretože dvojspojkové veľastupňové automaty majú nižšiu spotrebu a lepšiu akceleráciu často, treba brať manuálky, nie? Brzdy sú výborné, veľmi citlivé, respektíve veľmi, až by som povedal tak akurát. Kufor je zatiaľ prvý kufor, do ktorého sa mi mestí kamerové vybavenie, konkrétne kolajnica na kameru, bez toho, aby som musel sklopiť zadné sedadla. Takže to je bod. Nás kardinálna otázka. Má Octavia RS Kombi nejaké nevýhody? Možno na môj vkus je to trochu nudné auto. A garantujem vám, že za pol roka ich budú behať mraky. Takže pokiaľ vám ide o exkluzivitu, tak toto určite nie je auto pre vás. Pokiaľ by ste chceli možno častejšie chodiť na trať, vyslovene, tak možno odporúčam Focus ST, pretože ten má o niečo viac koníkov. A ak dokážete žiť s tým, že by ste mali len trojdverové kupečko, tak momentálne neexistuje na trať lepšie auto ako je Megane RS. Teda v tomto segmente samozrejme. Ale ako rodinné auto na každý deň, ktoré nemá extrémne vysokú spotrebu, respektíve dá sa to považovať za normálnu spotrebu, pokiaľ sa bavíme o benzínových autách. Najlepší kompromis, dobrá cena, ľahké auto, veľký kufor, veľa miesta vzadu, dobrý motor, dobré radenie, dobrá spotreba. Neviem, čo tu je zlé na tom aute?